Vypluj. 3, 2, 1. Ja nemusíš hovoriť dvakrát. A sme ready. Áno, meškám. Si zo mňa všetci robia srandu. Moje opálenie ma sklamalo a mením sa na kravu tiež. Bankrnáč. No a Dominik má tiež zvýšenú. Ty máš 37 padov, si teplý? Áno. Ja som zase najmenej teplá. 38,5. Nemôžeš na to, že také tým na fotiť do Bystrica. Bude dokonalá. Zatiaľ vyhrávame, hej. Dobre. Ty budeš prehrávať, máš padáka. Ja vám ukážem. Ty! Ja nepotrebujem dymostroj, ja som dymostroj. Vieš, že ti robí Dominika s nožnicami okolo tváre a ty sa metáš? Mám púšť na ten zámok. Toto je. Čo sa tu sa holia pazuchy? Ale to je šéfová, ja nemôžem viac. Ešte to escape room. My sme si vybrali také ubytko, že my tu hľadáme hodinu namiesto afterky. Nepíšeš, ty prídeš. Sme na afterku.